Prvý dojem zo zariadenia FlexPose 420 po rozbalení zariadenia bol veľmi dobrý. Hneď na prvý pohľad sme rozoznali, že sa jedná o kompaktné zariadenie s moderným dizajnom a hlavne, že formátovo sedelo do našej výroby, keďže používame vo výrobe formát 4260. Po prvých aplikáciách, pri prvých výrobách platní sme zistili, že zariadenie je naozaj pripravené ako user-friendly, že zariadenie je rýchle, tiché a že sa s ním veľmi dobre pracuje. Zariadenie sme v prvom kole vyskúšali hlavne na zadné osvity, keďže testovanie zadných osvitov je najjednoduchšie a vieme ho použiť na veľmi široké spektrum platní. Takže začiatok testovania bol na zadné osvity, kde sme hneď na začiatku zistili, že rovnomernosť osvitu z LED FlexPose je výrazne lepšia, ako je to u technológií lampových, čo nás teda presvedčilo v tom, že sme pokračovali v testovaní hlavných osvitov. Testovanie hlavných osvitov je o dosť komplexnejšie. Vyžaduje si to testovanie aj v tlačiarniach u našich zákazníkov, takže sme si postupne vytipovali jednotlivé platne, ktoré sme začali testovať aj na hlavné osvity, kde sa pri kompletnej realizácii osvitov potvrdilo to, že výstup osvitov z FlexPose je naozaj veľmi kvalitný a že ho môžeme zaradiť do našej výroby ako štandardnú produkciu.